Aké riešenie ponúka strana Zelených v súčasnej plynovej kríze? Treba si poctivo povedať, že v tejto plynovej kríze neexistujú žiadne rýchle riešenia, respektíve okamžité riešenia, ktoré by vedeli zástupným spôsobom vyriešiť situáciu, ktorú mala vyriešiť vláda. Strana Zelených dlhodobo upozorňuje na to, že vláda musí naštartovať proces obnoviteľných zdrojov energie, respektíve čerpania obnoviteľných zdrojov energie, a tento proces zatiaľ nenaštartovala ani jedna slovenská vláda. Preto sme teraz vyzvali premiéra, aby už konečne zriadil nejakú komisiu nezávislých expertov, ktorá dokáže objektívne posúdiť prechod z fosílnych palív na obnoviteľné zdroje energie tak, aby vznikla určitá miera nezávislosti Slovenska na dodávkach plynu z Ruska. Ak premiér túto komisiu nevytvorí, čo plánujete spraviť vy? Takú komisiu si môžeme vytvoriť aj sami a budeme apelovať na vládu, aby akceptovala jej výsledky. Tých poznatkov je veľmi veľa dneska, ako sa dajú čerpať obnoviteľné zdroje energie. Veda ide dopredu, idú dopredu technológie a my sa neobávame toho, že by toto mohlo na niečom skrachovať. Treba pritom zdôrazňovať, že obnoviteľné zdroje energie nám nikto nemôže vypnúť. Tie sú tu doma. Slnko, vietor, zem, voda, to je tu prosto stále. Ide len o to, čo my z toho dokážeme vyťažiť.